Yes je medzinárodná značka s 40-ročnou tradíciou, tvorená s celosvetovými dizajnermi, vyrábanými výrobkami v Taliansku pri meste Miláno. Hlavnými materiálmi sú drahé kamene, diamanty, zlato a striebro. Tvorcovia kladú dôraz na ženskú krásu, silu, individualitu, spájajú tradično s moderným dizajnom. Radi vás uvidíme v obchodnom centre Laugaricio v našej predajni Yes.